Narodenie dieťaťa je vždy výnimočná udalosť. Ak sa však narodí v prvých dňoch nového roka, stáva sa prvým občanom mesta. Na prvého holíča na Smesiane museli trocha počkať. Malý Peter Barkovci sa narodil 9. januára v Skalickej nemocnici. Čakali ste, že sa vám narodí prvý holíčan? Ne, nečakali. Keď sme čakali, že keď nás volala pani z matriky, tak ako boli sme prekvapení, že je prvý. A vedeli ste, že to bude chlapec? Ne, nevedeli sme. Bol otočený, takže nevedeli sme, či to bude dievča alebo chlapec. Po kom ste vybrali meno? Tak proste, jak mi to napadlo, tak som dala. Bolo to v rýchlosti. A aké mal miery malý, keď sa narodila váhu? 3,30 kg a 47 cm. Piatok 27. januára malého Petra slávnostne privítal primátor mesta v priestoroch tabačiarne Holického zámku. Vo svojom príhovore spomenul, že dieťa je dar, ktorý treba chrániť a že vo svojich deťoch máme budúcnosť. Privítať medzi nami nového človeka je vzácnou príležitosťou zamyslieť sa nad sebou samým. Všetci sa nádejame, že práve naše deti budú mať ešte lepšie možnosti, ako sme mali my, a podarí sa im dosiahnuť viac, ako sa podarilo nám. Sú niektoré hodnoty, ktoré sú naozaj nezmerateľné. Predovšetkým zdravie, život v miery, láska rodiny a úcta priateľov. Pevne verím, že všetko, čo som vymenoval, bude sprevádzať aj tohto malého človečika. Úprimne preto vítam tohto prvého občana mesta Holíč a som hrdý, že aj cez neho bude naše mesto ďalej rásť. Po krátkom príhovore sa rodičia zapísali do pamätnej knihy a dostali okrem gratulácií aj kyticu kvetov a vecné darčeky pre dieťatko. Veľa hodne trpezlivosti pri výchove, aby bolo zdravé, aby zapadlo do toho rodinného kolektívu, kde je také ozubené koliesko v tej celej familii, do ktorej určite tento malý Peter. A čo mu prajete do budúcna? Aby bol zdravý, usilovný a dúfam, už dojde samo. Ešte sa opýtame otca. Tak čo prajete vy svojmu synovi? Hodne zdravíčka, hodne šťastia. No a aby sa trošku mal lepší než my a ostatní dori samé. No. Ku gratuláciám sa pripája aj naša televízia. Malému Peťkovi prajme najmä veľa zdravia, šťastia a rodičom krásnych chvíľ strávených so svojím synčekom.